Čaute ľudia, ja vás vítam môjho ďalšieho videa. Ľudia, v dnešnom videu si zahráme Brawl Stars, ako nečakanie, lebo furt hráme iba Brawl Stars. Ale teraz to bude trocha iné, lebo pôjdeme tu s Leonom a dáme takisto ako v minulom videu s Crowom 3 hry. Ale ešte najprv sa pozriem, že či nie je niečo nové v shope. Viem, že tu bolo 5 star dropov, aj ešte je on, ja som si už ich vybral. Schválne môžete napísať, že čo ste získali z tých legendárnych 5 star dropov, ale ja to už nejdem ukecávať. Môj klub je teraz momentálne plný, ale volá sa Bravelská klub, takže keď bude prázdny, tak sa tam môžete kľudne pripojiť. Bavíme sa tu o tom, že bavíme sa o tom tu že čo padlo zo star dropov a poprosil by som vás, že keď natáčam video, ako tomuto to ešte odpustím, lebo som zabudol napísať, že idem točiť video, tak neposielajte mi requesty a už to nejdem teda obkecávať znova. A pôjdeme do duelov. Prečo tu mám 2 Leonov? Počkaj, čiže? To mi nevychádza. No dobre, nevadí. Dám namiesto Kita, zoberieme ešte... Dáme Cordeliusa, dáme taký squad legendárnych brawlerov. A môžeme ich mať. Tak proti nám týpek pôjde hneď z... Kto to bol? Kto to je? To je nejaký skin, no neviem na koho. Aha, Sandy, to je Sandy, okej. Dám to hneď Kona na začiatok. Aby som troška typička zmietol. A teraz ho... Dobre, dal som ho. A teraz môžeme ísť už rovno na RT. Neviem presne, jak sa volá. Niečo RT. Zase som tam poslal Kona. A zase som ho zabil pekne, dobre. Teraz už nám zostáva iba ten Pearl. Musíme ho dať. Dám asi Invis. Jak nevidel. Nie. Dobre, tak asi to nebude také jednoduché, ako som si myslel. Musím teraz ho zabiť s Ember. Potom mám ešte Cordeliusa, druhú šancu, ale to už nebude ako Ember. Lebo s Ember mám o mnoho viacej odohraté, než s Cordeliusom. GG. Tak to mňa zabil teraz z Ember. Tak to som teraz celkom dokašľal, ale môžem ho zabiť? Áno, dal som ho. Tak nakoniec Cordelius tam teda rozhodol. Then play again. A teraz proti nám hneď na začiatok pôjde Bože, Kit. Tak to som nepremyslel vôbec dobre. Ja som si myslel, že ho tak zmetiem, ale nečakal som, že on takto pôjde na mňa. GG, tak proti tomuto týpečkovi asi už prehrám, ale budem sa snažiť čo najviac. Teraz ho potrebujem zabiť. A to sa mi nepodarilo, takže prehrávam. Zase play again. A s takýmto spôsobom, ako hráme celkom rýchlo, tak môžeme dať aj 4 alebo 5 hier. Ale asi skôr 4. Teraz proti nám hneď ide... Neviem presne, jak sa volá táto. Viem, že nie je vôbec slabé, že je celkom silná.
si nespomenú na názov. Ale celkom veľa damage mi teraz ubralo. Ja musím utekať. Ona má super abilitu a ona mňa môže dať do toho plynu. Lebo tou super abilitou ma ovláda a mňa môže dať do toho plynu. No, jasné, super. Ale ona zomrela tiež. No tak, to som mal teraz riadne veľké šťastie. Teraz proti mne ide sem. Toho by som mohol poraziť. Dobre. A teraz už iba Bonnie. Bonnie, tu by som mohol tiež teoreticky celkom dať. A dal som ju. Dobre. Bereme výhru ďalšiu. A pôjdeme asi možno aj tých 5 hier. Proti mne teraz ide hneď Mandy. Potom pôjde Otis a potom Gus. Pozor, teraz dobre, dal sa to Mandy. A teraz Otis ide proti mne. A potom už iba Gus. Ale musím najprv zabiť. Asi invisible, teda dal si neviditeľnosť. Dobre, dal som ho a teraz už iba Gus. On má super abilitu, takže bude mať ten štít okolo seba. Čož bude mať celkom výhodu, ale keď sa ku nemu dostanem na blízko, tak celkom typične prehral. No, áno, prehral. Lebo netrafil mňa, ale trafil môjho klona, tak bereme ďalšiu výhru. A môžeme ísť na tú 5. hru. Proti mne ide teraz táto, to neviem presne, jak sa volá. Dám pošlom tu na ďalšieho klona. Trocha som ju nahitoval. Teraz, dobre, dal som ju. Proti mne Spike, no tak ten je celkom proti mne silný a potom ešte Draco, toho tiež nemám rád. Ten je tiež taký otravný. Proti mne teda ide Spike, ale pošlom to na ďalšieho klona, ktorého hneď zabudol, tak to je skvelé. Tak teraz musím nejako dať, dal som. Počkaj, vyhro. My sme obidvaja umreli. Tak to nie je dobré. Teraz nemôže dať Draco celkom jednoducho. Ja som ho netrafil tou super abilitou. Ale mám aspoň na Cordeliusovi tú super abilitu, takže by som ho mohol dať. Nie. Teraz má to silné strašne. Teraz je strašne silný. On mňa porazil. Nevadí, tak nakoniec 3 výhry, 2 prehry. Ale získal som aspoň 19 pohárikov, tak to som celkom dosť získal. A 360 do Bravo Passu tých XP. Tých XPčov. Ja by som vám chcel opäť poďakovať za dopozorenie tohto videa. Napíšte kľudne do komentárov, čo vám padlo z tých star dropov. Napíšte kľudne, akú hru si mám zahrať na budúce. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čaute ľudia.